No a druhú časť som sa rozhodla dať do nového videa. Takže máme tu urobený prvých 15 riadkov zo schémy číslo 1 a tu máme z prvej časti ešte návodu druhú schému, ktorá je vlastne od riadkov nie 15, lebo tam máme len tú značku, ale od riadkov 16 po 21. A tu máme vlastne tie farebne označené ikonky, ktoré nám vlastne ukazujú vzor na opakovanie. A to sú vlastne tým tou zelenou časťou zvýraznené. Ako som už hovorila, ja mám momentálne len čierno-bielú tlačiareň, takže vy si to viete, ak si tlačíte farebne, tak si to vidíte v zelených odtieňoch a keď nie, tak aj tak je to takto vlastne ukázané s touto svetlosivou, aj na čierno-bielej tlačiarni sa to dá vytlačiť. A to je vlastne časť pre opakovanie vzoru. Takže 16. riadok, ktorý je rovnaký, ako sme už aj robili niektoré riadky v týchto prvých 15 riadkoch, a to je tento riadok s dlhými stĺpikmi, tak ten už si teraz nejdeme robiť. Jediné, čo vám ešte potrebujem ukázať vlastne v celom tomto sú perly samotné, pretože ako môžete vidieť, aj tu je to na tejto časti ukázané, že to je vlastne opakovacia časť, kde sú 3 očka, ako keby, aj keď v perlovej časti je to vlastne dlhý stĺpik a perla, ktorá sa nám vynie nad 2 očkami, ale v tej následnej sú to vlastne 3 krátke stĺpiky, takže ten počet očiek tam musí byť zachovaný. No a na to si potrebujeme ale spraviť vlastne ten 16. riadok, ktorý musíte samozrejme mať, pretože perly z hrubovej strany, perly sa robia z lícovej. Ja vám to teraz ukážem, aj keď na tejto druhej strane to nevadí, lebo systém je rovnaký. Potrebujete vidieť, ako sa robia perly a ako sa robia krátke stĺpiky. A nakoľko prvá časť videa aj s vysvetlením celého vlastne postupu pri tejto novej schéme je trošku zdlhavejšia, tak túto to skrátime a už si to len ukážeme, pretože už viete, ako sa označuje začiatok a koniec riadku. To znamená, keď nám to ide táto šípka zľava doprava, tak je to vlastne rubový riadok, lebo teraz máme opačne tie riadky, tu je vlastne rubový riadok 16-kový, ale systém je zachovaný. Vždy sú nepárne riadky lícové a párne rubové. Teraz nám to aj krásne ukazuje, že vlastne tento riadok 17 ide z tejto strany smerom sprava doľava, takže to je lícový riadok, ale najprv vlastne ešte tam si musíme nadpojením na ten 15. riadok a vlastne schému číslo, prvú schému, ktorá nám končí riadkom 15 s tými zadnými reliefnými stĺpikmi striedanými s dlhými stĺpikmi, čo ste si dorobili, dúfam, pretože to máte vlastne v takejto verzii. A takto vlastne vyzerá prvých 15 riadkov. Tak potom si ešte urobte tento 16. riadok, kde vlastne začnete tými 4 reťazkovými očkami, 2 dlhými stĺpikmi pre rozširovanie a do každého očka dlhý stĺpik. Ja vám už teraz idem priamo ukázať ten riadok 17, pretože perly sú dôležité, ako sa robia, aby ste videli. To je také niečo, čo som si vymyslela ja. Aspoň si myslím, nevidela som to nikde inde a popravde som to ani neskúmala, ale používam to rada, lebo sa mi páči ten vzor. Takže začiatok riadku sú 4 reťazkové očká plus 2 dlhé stĺpiky. Tuto do tohto. Do tejto reťazky pre rozširovanie bočné. No a potom ideme už presne podľa schémy. Čiže tieto sme urobili a tu už je rovno opakovanie. Opakovanie je dlhý stĺpik a perla. V popise máte presne napísané. Tak v slovenskom, ako aj v anglickom jazyku. Perlu samotnú tvorí dlhý stĺpik, lebo to je do následujúceho očka, áno, tak som to nechala, ako je to vlastne v popise perly. Okolo neho obtočíme 5-krát nahodenie ako puf a pretiahneme nitku cez všetky nahodené očka. Následne uzavrieme pevným okom a vynecháme to jedno očko. A potom ide vlastne opakovanie toho vzoru. Takže to je perla samotná. Tak poďme si to ukázať. Do prvého očka je dlhý stĺpik,
A do druhého je perla. Perlu nám tvorí dlhý stĺpik, okolo ktorého si nahodíme ako 5-krát nahodený puf. Čiže nahodím si, potiahnem očko, musí to byť také... Ja ju robím takú voľnejšiu, ako ste mohli vidieť, tak aby to ukázalo. To je taká ako keby taká ležatá slivka. Ale sa mi to viacej páčilo, že to je ako perlička. Názov. Takže 1, 2 a vidíte stále okolo toho istého. 3, 4 a 5. A keď mám 5, tak to takto potiahnem krížom cez všetky a jedným takýmto pevným okom to vlastne uzatvorím. A tá perla, keďže ako je to viditeľné, je taká širšia, ona sa nám vlastne takto ležato, tak alebo teda šikmo, posunie nad tieto dve očka. Tak isto ako to je v schéme, čiže nad týmto. Tu je vlastne opakovacie očko, tento dlhý stĺpik. Skrátila som to kvôli tomu, lebo už by boli dlhé tie riadky, čiže vlastne v týchto ďalších schémach už stále budú časti s opakovaním, na ktoré potom nadpojíte logicky ten zvyšok a toto už vám potom stále vychádza. Čiže zrkadlový systém tvorenia tej ľavej strany oproti tejto pravej strany šatky je stále rovnaký. No a poďme na to. Takže toto opakujeme koľkokrát? To musím pozrieť v písanom návode. Čestne sa priznávam, lebo z hlavy to neviem, ale keďže to máme v návode napísané, hneď a zaraz vám to poviem. Perlu robíme 21 krát, áno? A máme ju tu 1, 2, 3 krát, tak aby nám vlastne vychádzalo to opakovanie, takže celkovo budeme musieť spraviť ten dlhý stĺpik s tou perlou vlastne 21 krát. No a teraz, nasledujúce je dôležité, to sivé, ako sme si už povedali, žiadne očko, čiže preskakujeme ho pri hačkovaní. Tá perla nám bude vytvárať vzor nad týmito dvomi očkami. Takže nahodím si toto očko, keďže tu máme vlastne ten dlhý stĺpik, je ešte vlastne to očko, ktoré nerobíme a do toho nasledujúceho urobím dlhý stĺpik. Hop, pardon, ešte raz. Čiže do tohto urobím ten dlhý stĺpik a to už je ten ako keby ďalší, ale ja stále ešte opakujem, pretože tu ich mám len 3 ako znázornené. Takže a opäť, perla je okolo dlhého stĺpiku. Jedno nahodenie. Druhé, tretie, štvrté a piaté. A pevným okom zatiahnem. Vynechám a do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. A perla je opäť dlhý stĺpik, okolo ktorej nahodím si a teraz 1, 2, tretie, štvrté a 5. nahodenie. Potiahnem krížom cez nitku a pevným okom uzavriem, aby mi držala. A takto krásne nám bude vychádzať perlička. To nasledujúce opäť vynechám, preto sú tam tie sivé miestečká, ktoré nehačkujeme, pretože to nie je očko, lebo vidíte, tá perla, momentom ako spravím ten dlhý stĺpik, si ona krásne takto ľahne a je nad tými dvomi očkami. Takže urobíme ešte jednu perlu, ktorá nám tvorí dlhý stĺpik, nahodenie a 1, 2, 3, 4 a 5 krát potiahnem krížom a pevným okom uzatvorím. A prichyťme si ju jedným dlhým stĺpikom. Logicky budete pokračovať až do skončenia, to znamená, že tuto nám krásne v tomto prvom opakovaní periel nám to vychádza tak, že vlastne je dlhý stĺpik a perla nad tými dvomi očkami a potom už ide vlastne stredové rozširovanie, kde vlastne do tejto rohovej medzery, do tých 3 reťazkových očiek urobíme tie 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a šípka nás opäť vráti, ako sme si povedali, späť od stredovej značky smerom naspäť, čiže ideme 2 dlhé stĺpiky a hneď ideme robiť perlu, áno? Takže týmto spôsobom si vlastne spravíme zrkadlovo aj tú druhú stranu. Ja vám teraz ukážem, ako nad perlu urobíte tie krátke stĺpiky. Táto schéma je v tom krásna, že je to krásne vidieť, že tam vlastne musí vám to vychádzať tak, ako to je. 1, 2, 3 očka. Nič viac a nič menej. Takže
Spôsob začiatku tohto riadku je tak ako v prvej časti schémy, čiže začíname 3 reťazkovými očkami, aby som vám to ukázala. Tu je ten začiatok riadku, áno. 3 reťazkovými očkami a 2 krátke stĺpiky vlastne do toho rozširovania. Tu je záver, lebo sme vlastne v rubovom riadku, čiže tu budeme vlastne mať na konci riadku 2 krátke stĺpiky, reťazkové očko a polodlhý stĺpik do posledného očka. Čiže tak bude nás začínať a do stredového rozširovania namiesto 2 dlhých stĺpikov urobíte krátke stĺpiky. Ale podstatné je to, ako robíme krátke stĺpiky do perly, lebo sa vám môže zdať, preto vám to tu hneď ukážem, sa vám môže zdať, ako keby tu bolo, pozrite sa na to. 1, 2, 3, 4 očka, áno? A pritom máme len 3. Takže presne takto potrebujeme nápasovať. Jedným si to otočíme. A teraz do dlhého stĺpika krátky stĺpik, presne tak, ako je v schéme uvedené. A do každej perly urobíme len 2 krátke stĺpiky, a to následovne. Do tohto stredu urobíme 1 krátky stĺpik a do tohto očka tuto urobíme 2 krátky stĺpik. A tu už máme, čiže do tohto očka tu, kde sa tá perla uzatvára, tam nedávame nič. Robíme do tohto a do tohto očka. Do dlhého stĺpika krátky stĺpik a opäť do perly. Nie do tohto, ale do týchto 2 očiek tu spravíme tie 2 krátke stĺpiky a tým si nenavýšime celkový počet očiek v tom riadku. Zachováme počet nad perlami a nad dlhými stĺpikmi. Rozširovanie nám vzniká len na boku a v strede. Tak, ako má. Takže na toto dajte pozor. V tomto je tá schéma takáto jednoznačná, že vidíte, ten počet očiek musí sedieť 3 a 3. Tam v žiadnom prípade nie do tohto očka, ktorým perlu uzatvárame, tam to nerobte. Tu sa ona pekne takto chytí. Toto očko si tu nájdem a urobím krátky stĺpik. A do tohto druhého si urobím krátky stĺpik, lebo to je vlastne ten dlhý stĺpik, okolo ktorého sme perlu obtáčali, čiže tam sa nám dobre robí to očko a do stredu perly ešte 1 krátky. A už potom len do dlhého stĺpika. Čiže do tohto tu, do dlhého stĺpika, o ktorého sme obtáčali perlu, urobíme krátky stĺpik. A opäť do dlhého stĺpika. No a potom už tu máme v princípe ten koniec riadku, kde nám to vychádza, že tu sú 2 krátke stĺpiky. A do koncového rozširovania potrebujeme urobiť 2 krátke stĺpiky, reťazkové očko a šup, 1 polodlhý stĺpik. A takto nám potom bude vyzerať, toto je teraz rubový riadok, čiže perla nám z lícovej strany vyzerá týmto spôsobom. Áno, ten riadok a ukotvený tými krátkými stĺpikmi. No a zvyšok schémy už viete, pretože už len postupujeme tak, ako je uvedené, čiže keď máme šípku do tejto strany, tak ideme riadok odtiaľto a keď máme šípku tu, tak vždy vlastne je to taký istý riadok, len je to opačne a koniec riadku je vlastne na konci riadku, čiže na tej ľavej strane a teda pravej strane z rubovej časti tej pravej strany šatky, pretože keď hovoríme o pravej strane šatky a ľavej strane šatky, tak teraz si to krásne vieme ukázať, že tak ako toto je pravá strana šatky, čiže táto časť je toto, tak isto preklopenie takto zrkadlovo je tá druhá časť. Verím tomu, že som vás inšpirovala na tvorenie aj z takýchto návodov. Dúfam, že to bude všetko v poriadku. Ak nie, tak v skupine na Facebooku kľudne akékoľvek otázky. Tam je to vždy najrýchlejšie. Môžete aj tu pod videom nechať odkaz, ale na facebookovej skupine mojej Martina Supová Design, a tam prebieha aj call. Tam sa môžete pochváliť svojimi jednotlivými uhačkovanými časťami a samozrejme potom aj všetkými hotovými šatkami. Takže budem sa tešiť na spoločné tvorenie. Verím, že sa vám páči tento návod a že samotná You Make Me Happy vás očarila tak ako aj mňa a budem sa tešiť na vaše nádherné farebné variácie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a nezabudnite, počkajte si na ďalšiu časť, pretože budú zmeny, ktoré sa nám ukážu tak v písanom, ako aj v schematickom návode. Tak si na ďalšej časti počkajme a poďme spoločne si vytvoriť ďalšiu nádhernú
šatku podľa môjho návodu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak kliknete sledovanie, či už tu na YouTube, na Facebooku, na Instagrame, budem veľmi vďačná za to, pretože samozrejme ten kanál vďaka vám rastie a vďaka tomu, že je oň záujem. Takže teším sa na spoločné tvorenie. Krásny deň ešte.